Nitra má svoje prekrásne zákutia a zároveň je to rodné mesto dnešného hľadajúceho Lukáša. Už vieme teda, že hľadáš dom, hľadáš ho v Nitre alebo v okolí? Hľadám v okolí Nitry, tak do 15 km s dobrou dostupnosťou, ak by to bolo možné. Pozemok potrebuješ veľký, malý? Vieš čo, do tých 5 árov by bolo úplne ideálne. Potrebujem vedieť rozpočet. Tak môj rozpočet je 250 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.